Nočná mora, prečo? Keď už je technika tak ďaleko, takáto veľmi sympatická zubárka, človek by sa mal tešiť. Preňu to nie je nočná mora. Ale už sa treba ľudí naučiť sa tešiť a potom už sa tešia. Takže ja neviem, ako to máte vy, povedzte, ale ako ja musím naučiť pacientov sa tešiť a potom už sa tešiť. Tešiť sa je silné slovo, ale... Musíte byť trošku optimistická na nich v zmysle... Nesmie to bolieť. Ja si myslím, že to je základ. Nesmie to bolieť. Toto som sa chcel opýtať, že žiadna meditácia... A treba si spraviť kamaráta v podstate, nie? Lebo ten lekár musí byť aj kamarát. A vy sa s ním viete aj porozprávať? No ja sa s ním viem. Pred a po. Viete, prečo hovorím, že či sa viete, lebo ja keď som u zubára a mne dajú všetky tie odsávačky, tak moja pani doktorka Zlata začne naozaj veľmi fajn. Vždy má chuť sa so mnou rozprávať. Oni sa strašne radi rozprávajú. Že či vy rozumiete takejto hatlanine napríklad? Ako sú pacienti, ktorí to vedia, ktorí vedia normálne rozprávať ešte aj s tými otvorenými ústami. Aj s tou odsávačkou a v druhom lúci. Tak väčšinou, tak už sa nerozprávam s nimi počas, no tak viem, že to je ťažké. Nájdu si niečo aj na internete pacienti, ako si opraviť zub? Lebo niektoré choroby si vedia tam nájsť. Nájdu si buď na internete, alebo vo vlastnej hlave si nájdu, veď inšpirácie je veľa. Mala som aj pacientov, ktorí si sekundovým lepidlom sa snažili zalepiť buď umelý, alebo aj svoj vlastný zub. Čo to piješ? Sekundové lepidlo. Čo? A žuvačky už nepomáhajú? Žuvačky, myslím, že pokiaľ diera, viem, ani nepomáhali. Ale diera v zube bielou žuvačkou sa to krásne dá spraviť. Dá sa. Nie je to veľmi na dlho. Je to taká ekonomická varianta. Mm-hmm. Lebo niektorí dokonca, keď im chýbali predné zuby, tak oni to žuvačkou ako keby aj tak zacelovali už. Áno. Ja som mal kamaráta frajera, čo si dával medzi zuby, mal takú dieru, dával cigaretu medzi to, machroval s tým, že... Nemusel používať ruky pri fajčení. Si mal zasunuté medzi zubami. Aký držiačik mal na toto? A to si nechal vybrať zub. Strašne veľa vtipov je o zubároch. No. Vás sa to nejako nedotýka, dúfam, že, ako, že taký pánko, proste skutočne nervózny, keď si sadol do toho kresla, pristúpil k nemu ten zubár, rúška na tvári, všetko. Tak ten pán proste nervózne ho chytil v rozkroku a hovorí, tak, pán doktor, teraz sa dohodneme, že si navzájom nebudeme spôsobovať bolesť. O zubároch aj o lekároch. Je veľa. Stáva sa, že by ste opravili aj opačný zub? Ja myslím tým, že tento ma bolí. Že by som sa pomýlila, hej? Aby šupnete blombu na iný? Nestalo sa mi, že by som... Vyslovene opravila, že opačný zub, ale prišiel mi pacient s tým, že má silnú bolesť, tak dobre, tak pichla som anestézu, išli sme robiť a teraz som mu išla trhať ten zub, bol to zub, ktorý bolo treba vytrhnúť a on mi potom ale povedal, už keď bola pichnutá tá anestéza, že no, ale ja som myslel, že ten hore, tam, kde mám dieru. Dáme aj ten. Ale tak urobili sme obidva. Máte aj viac takýchto pacientov, ktorí vám dávajú bizarné otázky? No, jeden pacient sa ma spýtal, že či teda akože som na toto povolanie musela študovať, bola tu školu. Tak áno. Ale... Niekedy sa to aj študuje. Je dobré to. Nestačila mi biologická olympiáda. Veľa tých bizarných otázok není. Kto to viac prežíva, ženy alebo muži? No muži. No tak... Sa pýta. Ja si myslím, že asi... Muži. Asi muži. A zubári majú trošku tik pozerať sa druhým ľuďom na zubky. Majú. Áno, to znamená, že vy viete tak posudzovať človeka, že aha, dlho si nebol, mal by si prísť, dobre. A dokonca aj darovanému koňovi. Oni každému sa na zubky. Áno. Mám pre vás dve správy, že vytrhol som vám zdravý zub, to je tá zlá správa. A tá dobrá je, že ten chorý sa vám hojí. Pani strašne nervózna. Preboha, ja, pán doktor, ja som strašne nervózna. Ja si sa do toho kresla hovorím. Hrozne som nervózna, ja neviem, normálne by som asi radšej rodila, alebo čo? Doktor hovorí, tak dobre, tak sa hlavne rozhodnite, nech viem, jak mám nastaviť kreslo. A to veľakrát zásne, že radšej by rodili, hej. Už ma naozaj zaujíma iba jedna vec. Ak príde vystresovaný pacient, má trošku stres aj lekár? Určite má, ale je to o to krajšie, keď potom vidím toho vystresovaného človeka, že sa z toho kvázi vyliečil. Monika, keď k vám príde zahraničný, napríklad pacient a nehovorí našim jazykom slovenským, ani žiadnym, ktorému rozumiete? Tak väčšinou tá angličtina je taká univerzálna. A keď nevie ani po anglicky? Keď nevie po anglicky, tak stále tam väčšinou tam máme ukazuje? Niekoho. Kreslia. A tak som ešte nemala. Lebo jeden, bol jeden v Anglicku. V Anglicku bol veľmi dobrý for. A príde teraz, čo ti je? Ani sa nepýtaj. V Anglicku naši dvaja občania Slovenska, ktorí tam pracujú. Ani sa nepýtaj. Ale už išli domov práve. Som bol zubára. A neviem, tá, som mu chcel ukázať, že ktorý zub ma bolí, nie? A som ukázal, že
že tu. Tu. A on mi vytrhol dva zuby. Jo, to však jasné, bo tu je dva, nie po anglicky. Mal si mu povedať. To nie tak mu môžeš povedať, to musíš ináč mu povedať. Dobre, dobre, dobre. A druhý deň sa stretnú. Tačo, povedal si mu ináč. Hej, si povedal, to je strašné. Ešte horšie. Už som mu nepovedal, že tu. A čo si povedal? Už som mu ukázal, povedal som, že ten. A už ma uslúdne. Tak a počúvate pri práci aj hudbu? Mm-hmm. Treba, lebo môj zubár má takú špecifikáciu, že počúva death metal. Aj. No mladí, ideš do ambulancie. Bože, bol! Tak si poviem, toto už nič horšie nemôže sa stať. Tak kde ty máš takého obľúbeného zubára? Však to je tvoj. Myslíš Prešove? Aha. Ale on okrem toho ešte si zahrá medzi tým na saxofón niekedy. On má death metal, vrtá zuby, potom zahrá na saxofón, my tam tak sedíme. Lipták splinul žalištinou. A nemôžem sa sťažovať, lebo vlastne sedíš tam, zatvrdne ti to tam a on hrá na saxofón, nehrá zle. Ale vyslovene je zubár viac menej. Veš, ale úžasné je, že keby držal v ruke tú vrtačku a išiel by do rytmu. Toho death metalu. To death metal je fajn. Pozdravujeme nášho Miška. Monika, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Aj ďakujem. Želáme veľa úspechov aj v práci, aj v materstve. Áno. Ďakujem pekne. Monika Ivicová, zubárka.